Fermentované potraviny sú dnes všade. V moderných jedálničkoch, na tanieroch a sú častým odporúčaním výživových odborníkov. Pri fermentácii baktérie alebo kvasinky premieňajú cukry a živiny v potravinách na nové látky bez prístupu kyslíka. Vďaka tomu vznikajú prospešné probiotika, vitamíny a látky podporujúce trávenie a imunitu. Napríklad v kimči mení fermentácia obyčajnú zeleninu na živý koktail prospešných baktérií, ktoré podporujú zdravie čriev a celkovú imunitu. V kombuči zasa premieňa čaj na osviežujúci nápoj s nižším obsahom cukru a vyššou biologickou hodnotou. Je plný organických kyselín a antioxidantov. Pre väčšinu ľudí má zmysel zaradiť fermentované potraviny niekoľkokrát do týždňa, ideálne pravidelne, aby mali črevné baktérie stabilný prísun podpory. Pri citlivom trávení či histamínovej intolerancii začni pomaly a sleduj reakciu tela. Tento proces teda nie je len o zlepšení chuti, ale aj o zvyšovaní vstrebateľnosti živín a podpore traviaceho systému. Podľa Stafford Medicine konzumácia fermentovaných potravín skutočne zvýšila rozmanitosť črevných baktérií a znížila markery zápalu, čo poukazuje na ich reálny prínos pre zdravie, nie len trendový status. Ako hovorí staré príslovie, čo kvasí, to lieči. Ak ťa zaujímajú podrobnosti o sile fermentovaných potravín, prečítaj si môj blogový článok.